Priatelia, dneska budeme pokračovať fikusmi. Nasledujúce video bude v podstate nadväzovať na ten posledný blok. Začneme touto veľkou krásavicou. Ako vidíte, keď je to vo veľkej miske, v tomto prípade veľký kvetináč, tak vidno, ako to má chuť rásť. Keď si zoberieme, že minulé leto to bolo ostrihané úplne kompletne, nebola tam jediná vetva, tak teraz sú tu všade metrové ťahúne, ktoré už boli na začiatku trochu pridrôtované, takže nám nerastú dohora, ale pekne sa rozkladajú. Čiže ten základ tam je. Hej, tu máte možnosť vidieť, že to nejde dohora, ale bolo to nejakým spôsobom natvarované, ten drôt už je dole, lebo už by sa zarastal. A my teraz môžeme ďalej v podstate ten stromček tvarovať, strihať jednotlivé vetvy, ktoré chceme, napríklad aby táto zmohutnela, tak necháme ešte rásť, aby proste dobehla, aby ten rozdiel bol menší, aby to pôsobilo, že jednoducho tá vetva je hrubšia. Takže to si dneska spravíme, aby ste to vedeli, ako sa to dá urobiť tak, aby to jednoducho vyzeralo v budúcnosti ako bonsai, nie ako metlička. Je to obrovská vec, no, široká noska. Tak to je jedna ruka, čiže jedna pesť, druhá, tretia, štvrtá, možno skoro piata. Čiže skoro na 5 pestí. Keby sme to mohli takto pestovať v takéto veľkej nádobe a mať vonku, tak by to išlo veľmi rýchlo. No. Plus v tom Vietname, Číne majú v podstate tú sezónu celý rok, takže tam to ide non-stop. A tým pádom sa im to tam zrastá, rozrastá a vedia dopestovať veľké prírastky a veľké stromy. U nás to už ide pomalšie, ale takže základ tam je, tak už stačí iba tú korunu. A v tomto prípade, keď je to takto, tak to pôjde tiež veľmi rýchlo. Ono, keď to napríklad porovnáme s týmto stromom, to je klasický import, ktorý nebol čas samozrejme tam nejako extra tvarovať, sú tam nejaké obláčiky, vyzerá to zaujímavo, ale keď si pozriete, ako sú tu tie obláčiky, tak v podstate sú to len také priebežné vetvy narastané a jednoducho vôbec tam nie je také ako do Včka, že by tá základňa bola ako ruka a z toho by to v podstate tie vetvy vyrastali, ale je to taká spleť. Čiže vyzerá to dobre, je to tam, ale my by sme potrebovali, aby to vyzeralo v podstate ako, dajme tomu, tieto dva stromy. Tuto máme tiež obláčiky, nie sú síce také husté, ale nechcem, aby sa tvorili také husté ako na výšku, lebo v podstate, že stále to vo vývoji, jednotlivé vetvy sú nadrôtované a robíme tam tú placku, to je dôležité. Čiže stále predrôtovať, spraviť a znova, ono sa to pekne zahustí a od aký rok, dva už to bude topka. Už teraz to vyzerá dobre, už to má kontúry takého budúceho bonsaja, ale treba ešte na tom pracovať. Tuto to pekne vidno, ako sa snažím urobiť ten priestor. Takisto ten vrch, väčšinou rastie ten vrch brutálne, býva prehustený, treba ho vyriediť, takisto postaviť na tie základné vetvy. Toto už je tiež hádam zo 4 roky u mňa. Stále sa to musí predrôtovať, stále sa to dvíha, ale už to vyzerá celkom dobre. Tiež z toho bude raz bonsai. Takisto toto je ten komerčný materiál, ktorý som nahodil na tie kamene. Na to si teda ešte počkám, kým to obrastie poriadne. Ale zatiaľ bodujem aspoň tú korunu s tým, že tie jednotlivé vetvy sa tam snažím naposchodovať a rozvetviť to pekne, aby to vyzeralo dobre.
Toto mi tu prisám Bohu niekto... Čo sme urobili? Preriedili sme ten strom, nechali sme zase rásť, hlavne tie vetvy, ktoré potrebujeme. Tiež poskracoval som vetvy, ktoré už nepotrebujem, aby veľmi hrubli, aby sa dostalo viacej svetlo dnu, aby sa zase rozkonárovali, lebo jednoducho tie vnútorné vetvičky, napríklad dajme tomu táto, ono to aj vidno, že chytá inú farbu, už bola vo veľkom tieni a mohla by aj uhynúť. Takže potrebujeme, aby sa tam znova dostalo svetlo a aby znova ďalej rástla. Nechám ďalej tieto veľké ťahúne, toto, aby rástlo ďalej. Čo to robí? Ako rastie, pomáha naberať hmotu do tejto vetvy. Hej. Takže jednoducho treba to zhrubnúť, lebo v podstate tá estetika toho bonsai by mala byť taká, že od spodu by mali byť hrubšie vetvy a čím to ide viacej hore, tak vetvy sa stenšujú a skracujú, takže potrebujeme, aby tam dorástol nejaký objem. Ďalej, čo som robil, vyštikal som konce, lebo napríklad tu som nechal taký centimetrík, ale jednoducho úplne vzadu to nenarašilo, narašilo to, mi to zaostrilo, narašilo mi to tu. To znamená, že toto bude vrchný ťahúnik, ktorý teraz pridrôtujeme, aby mal nejaký tvar. A bude z neho sa vlastne tvoriť taká čapica v budúcnosti. Takže zase som to skrátil, zapastoval a ono to pekne zaleje. Keďže nám to rastie takto bujne a silno, tak nebude mať problém to zaliať tak, ako v podstate tu vidíte. Toto sú pozalievané veci a bude to pekne vyzerať. Takisto táto korunka už bude obstrihávaná, už má dostatočnú hrúbku na to, že je hore. Takže tu sa mi to môže pekne začať vetviť. Nepotrebujem, aby to rastlo. Takisto tu som si nechal ťahúň. A tu ešte v podstate vidno, že ako to rastie nižšie. Ale asi to nechám takto. Ono, keď to nahrubne poriadne, lebo naozaj toto musí byť ten najväčší konár, aký bude, aby jednoducho to dorástlo, aby to vyzeralo vo výsledku dobre. Hej, aby proste z toho bol potom taký nejaký čapicoidný tvar. Takže budem sa snažiť, aby táto vetva rástla čo najviac. A ona keď zhrubne na polovicu tohto kmeňa, tak to bude takto nejako vyzerať. A pekne to zaleje všetko dokopy. Toto už je vrchná časť, takže to už nepotrebujem, tiež som to poskracoval. Tuto, keď sa pozriem, tak to nevyzerá pekne, takže ešte potrebujem toto, aby viacej zhrublo, tak som to nechal dlhšie oproti tým ostatným. Takže nech tu ešte ide tá energia, nech to hrubne, potom to katnem znova naspäť a znova sa to tu rozvetví. Na to máme často rok, dva. Celkovo na tomto strome nejaké 3 roky bude práce. No a ten spodok takisto, tu potrebujeme, aby toto ešte hrúblo, aby to dobehlo. A tu krásne vidno, ako tú ranu, no zaostríš, ako tú ranu nám krásne zalieva. Takže ono to bude také celkom pekné, prirodzené. Na tom fikuse vyzerajú dobre tie ránky. Takú starobu tomu to dáva, taký nádych. V podstate, čo som pozeral tie videá z Vietnamu, tak oni ani tak extrémne nedrôtujú. Všetko robia v podstate tým spôsobom, nechajú brutálne naraz, znova 2 cm, znova katnú naspäť, odstrihnú to, znova narastie, znova. A tým sa robia v podstate aj tie pohyby, aj tá štruktúra toho kmeňa, toho dreva, tej kôry. Takže nadrôtujeme pár vetví a uvidíme, ako to bude vyzerať.
No, takže teraz už vidíme v podstate, že o čo mi išlo. Je to v podstate druhé druhotovanie tohto stromu iba v mojom podaní. Nedruhotoval som všetky vetvy, lebo nie sú v podstate ešte podstatné, aby bola každá jedna nadruhotovaná. Zatiaľ potrebujem tie hlavné vetvy, aby držali ten tvar. Je to preriedené, je to v podstate pripravené na ďalšiu sezónu. Ten druhot predpokladám, že budem o nejaké 2-3 mesiace dávať aj tak dole. Tu je v podstate ten základ budúcej čapice, toho vrchu toho stromu. Čiže vidíte, že ono to ešte pôjde do hora. A v podstate tento rez, čo je tu, je len vlastne predposledné ako keby po schode. Tá koruna bude až niekde tuto hore. Priatelia, tak to je na dneska asi všetko a vidíme sa pri ďalšom blogu pre začiatočníkov.